Šansi bud! No sráčno! Vstúpi, uleti do teplého kraja! Mamuška, uletajme goro družome. Mládož, upakovať sa! Vstúpitez! Krila, prigatовтесь! Направление Липтовской революции! A že my naši. Nachádzame sa na vrchole kopca Šebrať. Počkať, tam to sú nejakí oneskorenci. Chytro! Zoraďte sa! Už sa začala prehliadka! Ale! Pravím vám, chytro sa zaráte. Vážení návštevníci, Ladies and gentlemen, Drahí družia, nachádzame sa na vrchole kopca Šebrať za výškou 1000 metrov. we are at the top of the hill Šebrať. Si tam Ružomberok. Pozvania znak Rudícia goro družome. Cez mesto preteká rieka Váh, do ktorého sa zlieva Likavka, Nemoca, Šukovský potok a Hrabovský potok. Ryby živočie v rieke Váh. Proszę panie, Ekologiczna katastrofa. Ryby plávajú hore v žich. Od prvej brezy prelete rovno 500 metrov. Pri 150 ročnej... Uvidíte nevídané a budete počuť nepočuté. V hlavnej úlohe sa vám predstavia diviaci! Ráčili ste sa zaraziť s koňom? A vy ste tu videli nejakého koňa? Tým som myslel, že je to blbina na tu poistiť takú veľkú oblasť. To sa nerobí. My však máme zistili, že oblasť pohodia Váhu je už poistená. Tak čo sa tu teraz vyklúcate ako pri sáse? No, ak je tak to aj skúsime. Aký je bolo poistený? Zácne druhy rastlín a živočíchov európskeho významu.
nemôžete si to nejako zariadiť? Ideš ho, nebud drzý, mládeče, lebo pôjdeš o poisťovnú a zlatý. A čo je tamto za bylinu? Stavač! A tamto tá rašinka? Žuľko je zlomocný! Hej, vážení a milí, vás zdraví Zoráč, nás to mrzí, jak chceli sme byť vôbec drzí. Budeme sa snažiť všetko napraviť a vždy sú to škody vám zoráč. It's not snail, not follow. Move yourselves, my dear. Just by the clock. Oh, my dear, we are live. Hurry up. Tak kopni do vrtule. Granny, celý deň o 5:00 sedie v práce. Jakej kapce? Jonesy, no chytro vytiahni tú pančuchu spod madraca. Granny, na čo ti je blesnivá pančucha? Juj, ty osprostelec, títo mladí nemajú moresu. That is not good. No chicken, no pig. Tak čím zaplatíme, čím sa jej zavďačíme? Money. Granny, ale tieto peniaze tu už dávno neplatia, to sú staré. Fajnovka, ešte aj nos bude ohrňa nad mojimi grošikmi. Tie sú poctivo zarobené na môj najlepší špičkov, no dokedy to budem sedieť? Do zajtra švábku musím ohrabať, kvety oklieť a v Lidli majú cukor po 50 centov. Ťažko sa mi dýcha a šlem neustále. Ja zas vlasy nemám na tej mojej hlave. Mňa horúčka morí, týždeň skoro peru. Na nohe mám škaredú hnisajúcu ranu. Zabila mi kravu, vlasy mi padajú.